Agrofarmu Červený kameň v podstate začal budovať otec. A otec nás viedol k remeslu, ktoré on tu aj so svojimi kolegami a pracovníkmi a ľuďmi Červeného kameňa začali postupne budovať. Naša spolupráca s Metrom sa začala v roku 2004, čiže spolupracujeme viac ako 20 rokov a Metro vnímame ako dosť dôležitý článok medzi nami a spotrebiteľom, hlavne z pohľadu gastronómie, kde sme radi a chceme, aby tie naše výrobky sa dostávali do reštaurácií a aby ten zákazník si vedel obohatiť aj tú svoju domácu gastronómiu. Aktuálne na regáloch Metro ponúkame párenicu udenú, neudenú, páreničky udené, neudené, nite, Metro, šéf brinzu a náš klenot, vršatec. Tie výrobky sú špeciálne už len to, že to je slovenské. Zo slovenskej suroviny od východu, od Bardejova cez Oravu, Kysuce, Banskú Bystricu až po západ.